Hej, tak hej, z Domáše, on je z Domáše, ale Domášu však poznáte, oni ho tam mať vyhnali, museli ísť do Branova, zaliali to vodou a teraz pre istotu to vypustili, čiže ten nápad sme nepochopili úplne presne. Možno práve kvôli tomu napísal tie noty do tej skladby a musia to chlapci zahrať úplne presne, čo Maco povie sám. Jeho meno je ináč Miky Mičko, áno, tak to chce potlesk, to je jasné. Ďakujem vám za Mička. Mičko mi povedal, preto hrám z mod, tu mám noty, malé, ale predsa, že každá nota musí byť zahratá tak, jak on ju napísal, nie to tie somariny, čo ja tam hrám. Tak mi prepáč Zuzan, že už nie sme spolu, bo ja musím doklepať toto strednú školu. Aj psycholog v Slovenke taký článok písal, no a ja som potom v Slovenke toto článok čítal, že by mladí ľudia nemali žiť spolu, kým nemajú skončenú strednú odbornú školu. Rabeli mi rodičia, že pomôžu nám zbytom, lenže máme smolu, že boli tiež pri tom, keď patriedný profesor prišiel nám na kávu a oznámil rodičom toto smutnú správu. Aj na technickej hodine kolektív ma tlačí, že sa síce snažím, ale to nestačí. Keď budú na mňa vyťovať dobré ich nároky, tak ja im tu zostanem ešte 10 roky. Tak mi prepáč Zuzan, že už nie sme spolu, že už nemám času pozvať ťa na kovu, lebo v Novej Slovenke za psycholog písal, no a ja som v Novej Slovenke zas na článok čítal, že vraj mladí ľudia podliehajú stresu, že mu chodí veľa listov na adresu. Nechcel nám prezradiť, čo mu mladí ľudia píšu, ale že raz v Slovenke to isto napíšu. Thank you.